konferencia Digitálne mesto 2013 práve začína. Dámy a páni, je mi potešením aj tento rok sa pozerať do publika a vidieť tu veľa známych tvári. Ja vás takisto srdečne vítam na našej každoročnej akcii vo Víhniach pre samosprávu. Prvoradou snahou nášho tímu, ktorý sa venuje oblasti samosprávy, je prinášať inovácie, nové témy. Digitálne mesto je podľa mňa veľmi konkurencieschopné riešenie, poskytujúce svoje služby mestám, obciam a ich podnikateľom, ich občanom, širokej verejnosti. Ja som presvedčený, že samospráva v súčasnom období má obrovské množstvo príležitostí, ako investovať do moderných technológií. Ja takisto ďakujem veľmi pekne za prejavený záujem, ktorý je tento rok opäť vyšší ako v lani.